Je tu ďalší diel série Rondogo Quiz. Mám 5 životov, 9 nápoved, žiadne ovplyvnenie. Dve obrátené Včka, to by mal byť Citroen. Beringové more je Tichý oceán. Dve Včka, čiže Ačko. Myšlienkový smer odpore proti organizovanej vojne. Antimilitarizmus. Roudnice nad Labem. Labe. Takže dve veľké. Iný tvar to má. Toto by to mala byť dvojka. Jednoznačne dvojka. 8x3 je 24. Antuaneta, 16. Ludovít 16. a Maria Antuaneta. Jeden, druhý. Jeden takto, druhý, tretí, štvrtý. Piatý takto, šiestý. A už iba malé 7 a 2 je 9 a 3 je 12. Mozzarella. 36 by som dal. Tuning znamená upravené auto. Najväčší z francúzskych cisárov, Napoleon Bonaparte. 8x6 je 48, posledné písmo. Posledná číslica oproti, 4x9 je 36, 2x6 je 12. Svetlom, zvukom, hmotou, fyzika. Remíza, niekedy to je pat, nie vždy. Permafrost, zamrznutá pôda, väčšine. Mississippi, nepretekané Nebraskou. Kentucky, Iowa, Tennessee. Superhrdina, Kapitán Amerika. Najviac vody je tam, kde je najmenšia vec, čiže v peťke. Biela nemoc, Karel Čapek. Tennessee. 8x1 je 8. Sardinia, Taliansko. Štyrikrát toľko to chcem. Koľko fialových domčekov nakreslený jedným ťahom je na obrázku? No, tak to by som dal jeden. 2, 3, 4. Ale nebudem to riskovať. Čo? 4 to ani nie je. Ja som to videl iba takto. Ten štvorček a tu špic. 1, 2, 3, 4. Kde ešte môžu byť? Aha, keď tu môžeme to brať takto. 5, 6, z opačnej strany 7, 8. A ešte to môže byť. A
aj takto 9, 10, 11, 12, že by až 12. Kanárske 7 alebo 5 až 7. Karolníka 40 000 km. Zimné olympijské hry Norsko. Z jednotky ide do trojky, z trojky do šest. A tu je diera, takže z jednotky do peťky. Biela, bledomodrá, modrá, zelená, žltá, červená. Mala by to byť dvojka. Lingvistika. Jazyk mi sa zaoberá. Louvre Múzeum v Paríži. Myslbek, Jozef Václav Myslbek. Juhomoravský kraj, Jáčko. Proces Kafka, najväčší lietajúci vták Albatros, Peter Paleš, malo byť Nemecko, Vincent van Gogh, holandský, Pýcha a predsudok, Mirandolina a Martino. Áno. 2, 3 sú po druhém osteni, 25. 5, 6, 4. Lívia Klausová. Dáci špenát. Žlutá, modrá, červená, fialová. Štitujeme to 3, 3. Plus 3. Hlavné miesto Belgická, Brusel. Golden Kicks. Buď Vondračková, alebo Zagorová. Zagorova, takže Vondračková tam patrila. Mikrofón jeden, kábel druhý, reprák tretí, tri. Legolas, Orlando Bloom, bude čierny, srdce sa mení. Ide týmto smerom, takže bude tu a nahor. Ačko. Španielsko. Pirenejský polostrov. Čo nám tu chýba? 13, 15, 16 a 4 je 20. Koľko trojuholníkov? Jeden veľký, druhý veľký z druhej strany. Potom tu máme, ideme na dvojitý. 3, 4, 5. A už iba po jednom, a tu je ešte 6. 7, 8, 9, 10, 11, také zvláštne číslo. Áno, 11. Pomaly.
pomaly sa blížim 1,5 miliónu rondonov. Fialová, modrá, zelená a žltá. Červená je schovaná pod tým, takže 4. Šiktanec. Petr Kostka. Železnice nie sú na Islande. 2, 4, 6, čiže 3. Sa pohybuje opačne. Šťastie je krásna vec. Richard Miller. Nepatrí medzi živorodé. Myš, žirafa, orol. Rodenie bol mužský potomok, to znamená, že zomreli po meči. Brnenský drak nie je symbol, nikto nie je dokonalý. To nie je Marcel Forgáč. Diabetes, cukrovka. Patrí medzi parnokopytníky, prasa. Rakúsko, Viedeň. Puerto Rico, Ečko. Ako sa pichne, otrň rúženie. Bík, Lamborghini. Pelíšky, žebejk. 25 musí preniesť, takže 28, 38, 49, 51, 55, 64, 72, 75, ďalej 25 je 3. Nebola Elizabeth, Charlotte, Anne, Emily. Elizabeth, Eliška nebola. Elizabeth. Tri náhodné nápovedy. Betchy nehral spalovačov metlol. 1, 4, 2, 3. Jednotka rovnaká ako štvorka. 1, 4, 2 ako 3, keď dáme dokopy, že by to bolo toto. Hneď jednotka, nie, štvorka. Jednotka, štvorka, no. Toto je 2. Ja som dal, že 1, 2, 3. No, ako to môžem vedieť, že to bude znovu na toto? 1, 4, 1, že by do kolečka to išlo? 1, 2, 3, 4, 5. No, môžeme to brať tak do kolečka. Na ostrove Ceylon je Sri Lanka. No to bude ťažké. Aká mena? Ako sa nazýva ukrajinská? Ukrajinská? Švajčiarska, frank. Čo znamená skratka HDP? Hrubý domáci produkt. Dobre, tuším, to bude ešte raz. Koľko ich tu je? 3. Ivan Trojan, Tomáš Tupfer. Četnické humoresky. Tak dáme Tupfer. Tréner asi hokejovej reprezentácie Ivan Linka. Možno Nemco má písne kozmické Jan Neruda. Dobre, prežili sme to. Draslík, Kačko.
basketbal NBA. Členom Beat vlastne bol Mike Jagger. O 1, o 8, o 27, o 64, o 125, 229. Aliaška USA, Bedari Viktor Igo, zmiešané bojové umenia, k tejto veci trikrát 1 na 3, 2x3 je 6, 5x0 je 0, čiže Ačko. Pančia Taliansko, 4, prvá Česká kráľovská dynastia Přemyslovci, dvakrát toľko v desiatich, 13 krajov, 14 krajov a 7 kanárskych ostrovov. Druidy boli kňazi. 14 krajov, 7 kanárskych ostrovov, o 5, o 10, o 15, o 20, o 25, 86. Cortina d'Ampezzo, Taliansko. Kanada do USA, nepatrí tam. Veľké solné. Burlaci, pohoda. Žeby kabát. Kabát, burlaci, pohoda. Pozrieme si boga. Rovnaké, chvost rovnaký, baga. Kanca premol bývoj. Takže ideme uši rovnaké, bodka, jeden. Veľkosť 2, noha 3, chvost 4, 4 som našiel a bolo ich 5, takže na niečo som zabudol. Uči, uši, tu je jeden a farba toho úsmevu, mám už iba 3 životy. Čarodenice z Istvíku, Jack Nicholson, Ibis je vták, Ceylon, to som mal aj keď som mal to zrkadlové, Peru, Lima, 23, 15, 22, 23, ščítať to. 10, 20. Planéta z najlepšie prstenec má Saturny. Afrika. Kongo. Pani Delová Ivana, Virginia Woolf, červené víno nie je veltlínske zelené,
Ježab neznamená oblečenie z jastrona. To je. Takže tri také, zelené a modré. Toto prvé, jednotka. Otočiť takto nadol, čiže F-ko. Prvý sviatok vianočný, Boží od. No a teraz mám šancu získať dva životy, ale 6 ťažkých, jajajaj. Takže bude to v tomto rohu. C-čko by to malo byť. Rovnako a k tomu. Rovnako a k tomu. Na vrchu, dobre, D-čko. Štyri minus dve na druhu, 6, minus dve na druhu, 8, minus dve na druhu, 16, minus dve na druhu, 16, minus 4 je 12. Kamenné sochy, veľkonočné alebo vianočné, veľkonočné myslím, že. No, 4. 4 krát 1 vydeliť 8 ďalno 4 je 8 minus 4 sú 4, 5 minus 1 sú 4. Toto nevychádza. Tak čo? 29, 24, ščítať je 4. Odčítať, vynásobiť 8. Odčítať, nie, to nebude tak. 40. Tak tu dostať 40. 7. To je 11. 6. Ščítať nepomôže. 11. 6. Násobiť. 2 x 2 sú 4. 9 krát 4, 4 krát, je to tak, 9 krát 7, 63, plus 27, 3 krát 3 je 9, 3 krát 3 je 9, je to z 9, 18. Dobre, brankár Petr Čech. Dobre, prežil som. Nie, 2 a 8 je 10. Vždy to vychádza 10 dookola. Nobelová cena za mier, nikto. Stojí, daj prednosť v jazde. Osemovník. Dobre, 5. Uvidím, či dojdem do konca. 4 krát. České korunovačné v katedrále svätého Víta. Čerta. Blanarovičová. Dobre. Zvýšená tepová frekvencia. Tachykardia. Dobre. Slovensko s Maďarskom. Dlho som si myslel, že s Polskom, ale je to s Maďarskom. 10, 15, 19, 25, 5 na druhú, nie 25. Lindgrenová. Ešte tam 10 na druhú je 100. 1, 2, 3 alebo 4. Florida, Pireneje, medzi Španielskom a Francúzskom, Liberia, C-čko, do lesa, z B-čka,
krajina tulipánov. Bielý balek Madrid. 5 minus 3, 6 minus 2, 6 minus 3 a 3. Dobre, spokojnosť.